Potom mi napadá taká vec, že v psychológii existuje niečo, čomu sa hovorí backfire efekt. A to je psychologický jav, ktorý vypozorovali a tiež je to, štúdie sú na to dokázané, že pokiaľ niekto je o niečom presvedčený a niečomu verí a ty mu ukážeš rukolapný dôkaz, že aha, není to tak, ako ty tomu veríš, tak častokrát jeho to utvrdí v tom, čomu verí. Namiesto toho, aby si ho presvedčil o opaku, tak častokrát ho to práve utvrdí. Hej. A nemyslíš si teda, že, alebo ako je to s týmto? Toto je veľmi zaujímavá vec. To ma veľmi zaujímalo viackrát. Je viacero takýchto vecí. Backfire efekt potom sú, že kognitívna dizonancia, že vytesňuješ, alebo konfirmačné skreslenie, že vytesňuješ veci, ktoré ti nezapadajú do tvojho už utvoreného svetonázoru. A sú to veľmi zaujímavé výskumy o tomto. Podľa mňa sa tu robí taká trochu malá interpretačná chyba, že nepopieram, že také niečo ako backfire efekt existuje, ale podľa mňa je chyba to úplne absolutizovať a teraz zobrať to tak, že vlastne pokaždé, keď ty sa snažíš s niekým o niečom baviť, argumentovať a priniesť nejaké fakty, tak pokaždé to vyskočí ten backfire efekt. Toto v skutočnosti, ja si myslím, že výskumy o tomto, že to je veľká téma, že ako prísť na to, že ako presvedčiť človeka, aby si z A myslel B, že to je obrovská oba, za to není tak, že ty si prídeš z jednou štúdiou a je to vybavené. Že je dobre vedieť o tom, že existuje niečo ako backfire efekt, ale to není tak, že vždy to nastane a pri každom type komunikácia, že to je úplne beznadené. Sú aj iné typy výskumov, čo ti môžem potom ukázať, ktoré zase hovoria o tom, že keď bolo ľuďom ukázaný nejaký fakt doplňujúci, alebo keď im bol dali nejaký kontext, tak zmenili ten názor. Mm-hmm. Čiže tam sú že aj trochu že protichodné tie štúdie, ktoré existujú a nie je to zďaleka ako keby úplne jednoznačná oblasť. A myslím si, že je nejaký typ komunikácie, kedy ten backfire efekt môže nastať s väčšou pravdepodobnosťou a je nejaký typ, kedy môže s menšou. Ale že je to škoda, keď si to ľudia interpretujú tak, že OK, je tu niečo takéto, tak vlastne to nemá zmysel. Lebo to de facto znamená, že nemá zmysel diskutovať v podstate, lebo vlastne keď povieš argument, tak ten človek sa len utvrdzuje, prídeš fakt, on sa ešte viac utvrdzuje, takže vlastne diskusia sa stráca a to, keď to dovedieš do dôsledku, tak vlastne to môžeš zalomiť ruky a vieš, sme v keli. Čiže to podľa mňa nie je dobre úplne to takto brať. Je dobré o tom vedieť, že niečo také môže byť. A je dobré na to mysleť, že možno, že keď na človeka, ktorý je úplne skalopevne presvedčený o nejakých svojich úvahách alebo názoroch, ktoré súvisia s jeho identitou alebo s úplne esenciou jeho osobnostnou a ty na neho hneď vyvalíš na prvú, že to je celé zlé, kamarát, tak zabudni na to, tak ono jasné, že potom sa stiahne. Ale že možno, že začať pokročíkom, možno začať s vecami, ktoré nie sú jemu úplne tak esenciálne dôležité. Po mňa záleží aj na intenzite toho, akým spôsobom sa s tým bavíš. Vieš, že to myslím si, že na tom Facebooku to mňa časokrát mrzí, keď aj ľudia, ktorí sú moji kamaráti alebo ľudia, ktorí považujem za veľmi rozumných a múdrych, častokrát tá diskusia sa vyhrocuje aj, teraz sa vôbec nebavím o nejakých hejteroch, ale existuje nejaká taká tendencia na tých internetoch, že ľudia sa proste strašne hrotia. A mňa to mrzí častokrát to sledovať a myslím si, že ten backfire efekt a podobné veci súvisia aj s týmto, vieš, že akým spôsobom, akým tónom, akým prístupom tomu pristupuješ. Čiže my by sme sa mali potom snažiť kolektívne naučiť lepšie komunikovať alebo lepšie presviečať tých také, ľudí. To je také všeobecné, ale no... Lebo vieš, ja keď si predstavím teraz tú skupinu Som tu a sme pod nejakým článkom a teraz tí ľudia tam prídu, tak častokrát ako keby tie komunikačné nástroje nie sú o toľko iné. Že ten spôsob, ktorým komunikujeme my a niekto, kto má iný názor, keď to spriemerujeme, tak sú asi podobné, len máme proste každý iný názor. Že či je nejaká šanca v takejto veľkej skupine ľudí ich naučiť nekomunikovať tým hrotiacím spôsobom? To podľa mňa súvisí s tým všeobecne, že či je nejaká šanca zmeniť myslenie ľudí alebo zmeniť názory ľudí. A podľa mňa je, len častokrát sa neprejavuje okamžite. Že to tiež netreba mať možno, že ilúzie, že... A to je jedno, čo sa bavíme o Facebooku alebo o normálne, že ideš na pivo s človekom, že častokrát sa to málo kedy sa stane to, že ty mu vyvalíš nejaké nové fakty a povieš mu nové veci a on ti povie, že jasné, už tomu rozumiem, máš pravdu. Vieš, to väčšinou tak není, že väčšinou to je naopak, že alebo to je niečo, čo trvá roky. Že máš prípady ľudí, ktorí aj sú aj v Amerike, takže Derek Black sa volá, ak teraz si dobre pamätám to meno,
alebo Christian Piccolini, ktorý na Slovensku chodil po školách. To je bývalý americký, v podstate elitný nácek, ktorý bol, mal takú kapelu a bol veľmi aktívny v týchto komunitách. A on sa postupom rokov stal naopak, že bojovník proti týmto ideológiám. A tiež sa mu to nestalo tak, že mu niekto na Facebooku, teda nebo Facebook, ale že mu niekto povedal jednu vec a on switchol. Že to bol nejaký proces, ktorý trval zrejme dlhú dobu, veľa vecí ho muselo ovplniť, ale nakoniec sa tam dostal. Čiže podľa mňa netreba úplne zúfať, keď niekde niečo napíšeš a ľudia ťa tam, vieš, vyhejtujú, že častokrát, aby došlo k nejaké tej zmene myslenia, tak to trvá proste dlho a potrebuješ ten impulzy z mnohých strán a málo kedy sa dočkáš takého veľmi toho povzbudivého, že vlastne ty si to urobil tým jedným argumentom, že toto netreba mať takú ilúziu podľa mňa.